Takže opäť nespokojní ľudia vyšli do ulic, odmietajú proamerickú opicu Čaputovú a celú vládu dezolátov a konšpirátorov a celý parlament, ktorý je plný dezinformátorov. Takže všetci sa tu stretli, tu v Bratislave, a náhlas vyjadrujú nespokojnosť. Chcú slobodu prejavu, chcú naše ľudské práva, chcú vyššiu životnú úroveň, odmietajú organizovaný zločin, odmietajú drahé potraviny, chcú slobodu, chcú demokraciu, ale pre nás všetkých, ne iba pre papalášov vo vláde a v parlamente. A odmietajú prisluhovačov v polícii, advokácii, súdnictve, zdravotníctve, bankovníctve, školstve a tak ďalej a tak ďalej. Takže vidíme, že prorežimové médiá klamú, lebo o tomto neinformujú. Takže Martin z Bratislavy opäť vo videu. Čaute, čaute, čaute.